Vchádzame do Hanzus klubu. Aj s kolegom, ktorý by tu chcel zapustiť svoje korene. Ludvík, okamih tmy. Vstupujeme do vnútra miestneho klubu. Dobrý deň, prajem. Víta nás bartender obecný. Nech sa páči, že nám nesiete. Počkajte, pane, zle vás vidím. Poďte ďalej. Zle vás vidím, ďakujem pekne za privítanie. Čo si nám priniesol? Chcel by som vás oznámiť. Toto je pán Ludovít 13. Ludovít 13. Ktorý sa veľmi ťažko točí, lebo preto... Počkajte. Skúste mi ho nakloniť. No, už vidím jeho otiene, jeho obrysy. Je to on? Chceme sa vás, pane, spýtať, či by u vás nemohol zapustiť korene a ostať tu v tomto podniku, ktorý je preslavený a je dobrý. Určite to bude pre nás veľká česť a radi mu tu nájdeme miesto. Ďakujeme vám, sme vám veľmi vďační. Není za Ideme na to.